Burger je len tak dobrý, ako dobrá je jeho žemla. Začneme pastou z mlieka a múky. Práve toto spraví cesto jemnejšie, vláčnejšie a žemle nevyschnú tak rýchlo. Len mlieko, múka a miešame na miernom ohni, kým nevznikne hustá pasta. Zatiaľ čo pasta chladne, si zmiešame vlažné mlieko, hnedý cukor, čerstvé droždie a necháme chvíľu odstáť. Do misy nasypeme múku, soľ, prilejeme kvasnice a našu pripravenú pastu. Začneme miesiť a po 5 minútach pridáme celé vajce a žltok. Postupne zapracujeme zmäknuté maslo a miesime, kým nie je cesto úplne hladké a elastické. Hotové cesto vytvarujeme, prikryjeme a necháme kysnúť 2 hodiny pri izbovej teplote. Vykysnuté cesto vyklopíme, rozdelíme na 6 až 8 rovnakých častí a každú porciu precízne vyvaľkáme do hladkej pevnej guľky. Uložíme ich na plech a jemne stlačíme dlaňou. Prikryjeme fóliou a necháme kysnúť ďalšiu hodinu, kým takto krásne nenarastú. V miske si rozšľaháme vajíčko s trochou mlieka a žemlením potrieme zo všetkých strán. Pečieme pri 190 stupňoch zhruba 20 až 25 minút. Hneď po upečení, kým sú žemle ešte horúce, ich potrieme rozpusteným maslom pre zrkadlový lesk a extra maslovú vôňu.